Jacqueline. Kuba, bod, vyskoč hore, bod! Ale musíš ti robotať celú, bez celú. Môžeš, môžeš. Dobre sa mu, dobre sa mu, dobre robota, poď ďalej. Peňo, hore, poď ešte, Peňo, hore. Povedím vám. Získaj, získaj. Nemôže prísť. Získaj, Mizo. Nepustí ho, Michal. Čara, čara. Dobre, Mizo, ale skorej, skorej. Samo, nižšie, poď im pomoc. Samo, samo hrá, samo. Tebe. Poď zaňho, Jela. Vyššie, Milan, vyššie. Cez prihrávku, Maco, cez. Tak, Tobo. OK, vyvážaj, Milan, sám. Mirec, za nimi, za nimi. A hľadaj za nimi, Miro, za nimi. Tak! Maťko, do brány, do brány.
Kužela. Môžeš? Môžeš? Pokračuj, pokračuj! Zberaj to, zberaj. Poď ho zostaviť sa. Mizo, zober si to, Mizo. Alex, potom dobíhajte, dobíhajte, kebyže to náhodou chytíte sebou. Filip, dobíhajte, keby to sebou vyrazil. Dobíhaj to. Dobo, super, Dobo. Výborná robota, Dobo. Budeš mať aj jednu návku na vás. Dobre, Mizo, nevadí, Mizo, hraj. Dobrá, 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 poďme ďalej! Poď, David! Kubo, ty ne, ty sa šanuj sa, aby si tú babu vládal. Neutekaj zbytočné vione. Aby si vládal dozadu. Poď. Dobre, Tobo. David, poď! David, David. Výborná, Tobo, výborná. Tobo, super, super, Tobo. David, prvý dotyk, David. Mať Monča, môžeš? Počkaj, Milan, dobre. Do zmeny, Mirec, do zmeny! Dobre. Tobo na stred, poď, poď na stred. Tak, teraz vyvážaj, Tobo, vyvážaj, samo, podohri, samo, do nohy, do nohy, do nohy! Tak oni to boli také sprosté góly, no, tak však, ale tak ako, sú lepšie, tak sú, tak ako, zase ja to neberem, že by to malo byť nejako. Aj! Hraj ďalej, hraj, poď! Dobre, nevadí, nevadí! Nevadí, kľud, dobre chlapci, dobre je to! Teraz sa mu behni tam. Aj, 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 dobre, okej, okej, stále.
stane sa Milan, poď. Duchší to hrajte. Nevadí. OK, OK, dostaňte sa, poďte získať loptu. Samo potom sa rozmení rovno. Keď získame loptu, tak choď. Teraz. Môžeš! Stoj. David Hrás! Filip, načo? Po celom ihrisku. Aha. Heňo, nehraj sa s tým. Nevadí, dobre, jednoducho, poďme chlapci. Stopni to. Vedia to, no. Čo je? A máte čo, nejde hrať? Čo tam? Budeš tam pri Filipovi, v strede, dobre? Čo? Heňo, poď, poď dole! Hlavnému, Alexovi, však hej tam nejako dal dole. Čo chceš šípe? Hej, poď, ruka. Hraj, pískal rozhodca, nepískal. Plač, Betalu, bez. Maťo, tam si v strede, tak zakri. Zakri, že chceš loptu, Maťko. Tak on to nevidí. No, lebo tak ty si mi povedal, že nechceš, lebo si nevím čo. Dobre. Ježe mlečem. Čo mu je, neviem, opíte sa, Maťo. Poďte trošku vyššie, Milan, poďte vyššie, celá. Aj. Samo naháňaj. Môžeš. Maťo, a pohle, behaj. Tak stojte, Milan, tak stojte. Honča, stoj. Dobre si, odpočíni si, nech by bolo pohľať za vpátku, dobre? Poďte trošku nižšie, Miro, Fink, samo poď mi. Dober, prvý súboj. Dobrá, Hugo, podalej! Dobre, Hugo, dobrá, Hugo, výborné, teraz sa odpočíni. Miro, sám Miro. Poď, Jakub, ešte!
Pozor na ruky. Poď ťa odtiaľto preč, cez Miza. Maťko hrá v strede, pozri. Tak, a druhá. Tak si to pekne prihrávajú. Drb ho tam. Maťo, super, Maťo. Návrat Monča, Milan, cúvajte, Milan, cúvajte! Celé poďte nižšie, celé nižšie. Moc si to predkopol. No, ne, to sa nedá, to je pol ihriska odbehnúť v hentom šprinte, prihnúť loptu, to je neubehnúť. Samo, Ela, stredom dole. Hugo! Mu musíš byť príde, aby si mu pomohol, on to neubeha tak daleko. Poďte mu bližší a pýtaj, kto odbehol. Hugo, poď k nemu, poď! Pekné. To má vystreliť. Aha. Strelu má. Netlač, netlač! Môže sa mu, môže! Čo, dneska Palino, tuším, stoja všetci pri nás. Sebo sa trikrát rozbehla, trikrát rozbehla. Dobre, Samo, dobre. Ale víš, nerozhodný, on to trošku. On je rýchly, ten chalan. On potrebuje brankárske, on to hrá pol roka. Ten chlapec. Ktorý? Tá dvojka. Pol roka hrá. Fakt? Áno. Doteraz nehrával vôbec fotbal. Dobre, Alex, už aj to pove kopnúť dopredu. Nečakaj. Chlapci dopredu. Ideme. Svoje ona. Cúvajte, Milanko, cúvaj. Svoje ono, Hugo, to je Hugo, krevu a pýtaj. Hoďte si to, Monča. Maťko, chci hrať. Maťo, po mne! Ešte dávaj! Dávaj tam tu moment, tak. Dobre, dobre, Maťo, to je ono, podaj! Navrát! Cúvaj. Ne sám, nemôže ísť sám. Dobre. Poďte vyššie, Milan, vyššie! Pekné, čistá lopta. Bez faulu, Miro! Krásne! Za tebou, Maco! Arvo! Palo! Dobre, Tobo! To dále, pekná akcia. Dobre, chlapci! Tak sám, Tobo, čiara, úplná čiara! Už dojde pome, chlapci! Pome! Balí, ale pridaj, lebo aby nebolo vás hačo na onom. Dobre, Miško, výborné odpovede. Andrej, na stopera ísť!
Prečo mu nedal tomu Heňovi? Majú dobre pokrytú obranu. Vyššie, Milan! Vyššie! Jakub! Ponúkajú sa. Dobrá robota, to je ono. To je ono, Alex, ale. Nemôžete utiecť. Pozor, dvojka by vám neutekla. Mirec, pýtaj, Mirec! Tak, Maťo, Maťo! Dobre, Maťko, dobre, Maťko, super, Maťko! Čo robia? Takým pasem. Chlapci, ale však tuto je nikoho! Kora. Dávaj, dávaj, Maťo, dávaj! Skáče, skáče! Skočí ty, Alex! No poď, nenechaj ho! Tak. Ale Mirec, Mirec. Aj, dobre. Mirec, zonútra nabek! David, zavri to! Ujujú. Pekné, Maťo. Poďme ďalej, poď! Dobre, Alex, poď! Poď! Tak, dobre, Fizo, Fizo! Tak, Milan, hodka, hodka! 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 Výška. Dobrá, to bol výborný! Tak teraz zocentrovala. Dima, daj mu, daj! Dobrá, dobrá, nevadí, nevadí, dobre! Super, Dima, pomej! Výzo, kľúd! Chce chrániť! Dima, hej, Výzo, prečo to ženeme? Za to podržte, ako? Výzo, tak to skoro rugby. 1-2 vyhrávajú oni, 13-ka. 13-ka vyhrávajú, 2-1. No, dobre, bude Jano kľudnejší. Zatiaľ, ale že sú lepší. Poďme, poďme! Poďme, Maťo! To je ona! To je ona, pekne! Pekné, Maťo. Nemala chybu. Nemalo to chybu. Dobre, Maťo, poď, vydýkaj! Jednoducho. Ale, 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 ale. Poď, Andrej! Odsúvajte, Milan, odsúvajte! Dobre, Mito. Poďte viacerí do hry. Ugo, daj! Dávajte, daj, daj! Ľudie! Poď, Maťo! Tak, Milan, hra! Joj! Kokos! Dobre, dobre, kamali, dobre, Dima! Super! Začína fúkať. Držte, držte, držte! 60 minút. Maťo, nemôže! Dobre. Dima, Dima, pohľaj ju, poď! Dima, poď, dobej, poď! To je ona, Maťo, poď! Zakry sa, no. Výborne! Jakub, poď. Nenechajú. Dobre, dobre, mi to stále. Filip, Filip, aj tam zestan hore. Nemôže! To je ona, poď! To neodbejne, pohľadí, ale...
Hento je rýchlo tá šeska. Oni majú troch rýchlych hráčov. Šeska, dvojka a 28. Ja zvládam. A majú krásne, sú krásne rýchly. Bez detí je tomu četvorom od noho. To je ona, Maťo! Nemôže ti utiec! Čo, ty šibe, jak je... Pekne ju odstavil, dobro. Nie, je 5 minút 15, a ja tam ešte nemám. Môj doma bol. Milan! Zase. Ale však aj ten prvý bol dobrý, to boli len. Chalani hráčov! Ale nevadí, dobre. No, aj tam sa mu môžu uvoľniť, no, dobre. Nepostavil si ho dobre ten môj. Maťo! To sa dobre. Jako? Ja aj takže... Neplatí, hej? Ale ako dalo to. Pekne, Filip! A už sa nehraj s tým, preč? Poď ešte, poď! Oheňo! Samo! Samo! Rýchly tá šeská. To bolo. Začína fúkať. Zima. No, sa hlási zima. Ešte, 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 ešte. Maťo, píraťo, vy Maťo, hráťa. Teho krajného, to je tvoj, tam už píde. Dobre, Simon, dobre, Simon. Čo je, daj to preč. Nie takto. Dobre. Dobre to je. Dobre, pozri. Zaber. Dobre, bod. Alex. Bod. Čekaj, dobre, Macora. Nenechajte ho. To je ono! Dobre, Simon. Dobre, chlapci, dajte si na seba nejakú bundu, len si pre ho trošku. Aby si neprechladol. Na zemi, dajte si na seba. To len tak aspoň. Alex, aj ty máš tú bundu, dajte si na seba. Martin, trošku sa poprechádza, nech sa trošku rozprúdiš krúhu, aby si nestuhol. On sa asi by sa mal nechať prehľať. No. Kdyby to čo bude sedieť tu. Môžeš na miesto Jakuba, tu tú hlavu obrazu. Dobrý. Seba, výborné! Výborné, Sebko! Jakub! Podolej! Mu vyškrábal. Chod mu tuto naproti, nech si to skráti.
Dobrá. A poďme, nech zaber. Dobre, Kubo, dobre. Výborné, Jakub. Uha. Áno, ale ani to nevieš, on to tak zmetie toho súpera. Andrej zase na Nikeho! Dobre. Výborné. Ej, to zmáčknú dvaja tam. To je. To je ono, pomoci! Joj, ale pekné, dobrá! Dobre, chalani, dobre! Pekné, Henko! Tobo, úplne čára, Tobo! Hore, hore, hore! A čo si ho môžeš zobrať? Vyzohra! Vyzohra! Maco, za nimi! Za nimi! Hela, do nohy! Do nohy, poď bližšie! Poď bližšie, Hela! Do nohy! Maco, dávaj! Maco, ty! Už máme, pobehráme! Filip, neprebíjaj. Poď. Preč, preč, Miro, preč. Poď, Michal. To je ona, poď. Poď, poď. Pod chrbát. Poď, Andrej. Ešte, Andrej, dávaj. Ne. Ešte, poď. Rozbeh, rozbeh. Rozbeh, rozbeh. To je ono. Ruky, ruky. Dávaj, rozbeh sa. Nej je k nemu! Poď dopredu! Vydýchaj sa, vydýchaj sa, dobre. Dobre, chalani, výborne. Dobre, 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 poď. Chlapci, ale pozor! Čo sa hrá? A druhá, David, pozri, pozri, David! Maťo, nesmi! Dobre! Preč! Čo si mali, dobre. Výborné, Maťo. Kokos. Dneska si zachytal sebo. Pomôž mu tam! To je dobré, lebo bol zničený, že sa nechám pokazil v prvom polčase a teraz u teho povycházalo ako pesne. Aha. Aspoň pre takú pozakujú, ale to nechám. Komu? Ale zlé, zlé, zlé. Nemyslel to zlé. Poď! Sa ponatahuje ten Filip. Ta šestka je strašne rýchla. Je vysoký. Vysoký, má dlhý krok a... Andrejšek, ale spracuj. Teraz predela, teraz predela. Získame loptu, tak poď ku mne. No. Podela, natiahni to sem, sem. Hela, kúmne, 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 poď, poď, poď. Miško, drsi, Miško! Michal! Letadlo. Letí, letí, letadlo. Miško, už sa presúvaj, presúvaj! Teraz, Miso, môžeš? Trošku, lebo si
Poď Filip, pekne. Sudí. Ja go držal. Prečo nebol nikto na dorážačke? Aj, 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 a